Dám si pod seba nejakú vyššiu podložku alebo takto kotúč. Zoberiem jednu ručku. Ručku držíš v rovnakej ruke, s ktorou na tej strane v ruke, s ktorou budeš robiť aj tie výpony nálitka. Môžeš sa niečoho len pridržať, ale nesnaž sa toho držať, aby si nepomáhal. Takže len sa toho pridržíš. Chodidlo musí byť rovno. Treba si dať pozor, aby to chodidlo nebolo nejako vyrotované do strán. Takisto strašne veľa ľudí robí tú chybu, že keď robí výpony a ide tou nohou hore, tak spravia toto. Čiže cez tie prsty, keby to vyvalia do boku. Treba sa snažiť, aby tá noha išla pekne rovno. Takže hop, druhá noha je vo vzduchu a natiahnem to dole čo najviac a následne vytlačím to hore čo najviac, aby sa využívala celá dĺžka toho svalu. Takže hop, hop.